Pokazila sa nám práčka a tak som sa rozhodol, že sám ju opravím, nakoľko Ujo, opravár, chcel za výmenu ložiska 100 eur. Tak som sa rozhodol, že na kamarádovi YouTube-ovi si nájdem náhradný diel. Jedno som si objednal na každú stranu, čiže pravé a ľavé. Náhradné ložisko, vazelínka, jedno tesnenie, druhé tesnenie a samotné ložisko. Na ložisko by som ho mohol odstrániť staré a namontovať nové, som si vyrobil z kusu plechu takéto zariadenie, ktoré sa dá zastrčiť do otvorov a pekne sa vyšrobuje. Staré ložisko, našrobuje sa nové. Tak ideme sa pustiť do opravy ložiska. Vymontujeme všetky šroby, ktoré držia bočný led práčky. Štyri skrutky sú tu. Tie odstránime. Tak, skrutky máme dolu, stačí to len potiahnuť. A vierka nám padnú dole. Dáme ich na bok. No a vidíme, že tu máme zatečené ložisko, ktoré pri vysokých otáčkach hučalo ako stíhačka, takže ho vymeníme a bude zase práčka ako nová. Dáme skrutku dole, zoberieme si kľúč. Tak to, to ešte celkom ľahko. Stiahneme ložisko, zoberieme si vopred pripravený špeciálny kľúč na to. S dvomi skrutkami. Úplne jednoduché a snažíme sa to odtočiť teraz. A ide to celkom dobre. Bez toho by to bolo trápenie. A vidíme, že sa nám to točí pekne. No, super. A vyzerá to tak, že staré ložisko máme dolu. Aj tu nám tečie voda z neho. Nahradíme ho novým. Vyčistíme, vysušíme. Na pomoc som si zobral aj fén. Všetko treba vysušiť. Neponáhľať sa a práčka bude za chvíľku OK. Práve skúšam ložisko a na prvé otočenie počuť ako hučí. Keď zoberiem nové, sa točí úplne potichu. Vždy keď sa opravuje ložisko, treba vymeniť obidve. Netreba na tom šetriť, je to len 18 eur kus. Takže vymeníte obidve ložiska a chodí to super. Špina na to má. To je okolo ložiska, treba to všetko dať preč, dôkladne to očistiť, aby to bolo úplne čisté. No, keď sme práčku ložiska očistili, ku každému ložisku sme mali pribalený takýto štuplík s vazelinou, ktorú tam aplikujeme. Nanesieme keď sme dali vazelínu, dáme tesnenie, ktoré bolo tiež pribalené.
ďalšie tesnenie, ktoré bolo pribalené. Okrajové. A môžeme dať samotné nové ložisko. Na každú stranu bolo iné, jedno bolo pravé, druhé ľavé. Dáme nové ložisko. Tak už nám chytilo. Dáme si pripravený kľúč. Ťahneme. Hotovo. Máme hotové. Ja som ho ešte dotiahol lepšie. Je úplne zarovno. Tieto búchance tu narobil predchádzajúci akože montér, ktorý zobral za to 100 eur za jedno ložisko. Asi mu zavolám. Dobre, môžeme dať bočný panel, račku odskúšame a máme hotovo. Za 40 eur dve ložiska a nie za 101. Práčka nám ide absolútne potichu, takže s výsledkom práce môžeme byť spokojní.